Ana? Mami. Zlatka. No takže, ty a Mikita, prečo si nám to tajila? Ja som najskôr chcela vedieť, či je ten pravý. A potom som sa bála babky. Veď vieš, aká je, hneď by nás postavila do pozoru, kedy bude svadba, kedy budú deti, kedy budú krstiny. S otcom sme sa dohodli, že jej to nepovieme, kým sa vy dvaja nerozhodnete, že to chcete zverejniť. Dobre? Ďakujem. Ja viem, že ona je hrozná. Vy bude po mojom, alebo pôjdete všetci do lesa trávu žrať. Strašne dobrú hráš. Ale som s ňou od detstva. Už ju mám chytenú. Ako sa to všetko skončí? Ľubíš ho? No. Hej, tak všetko dobre dopadne. Mikita je dobrý chlapec.